pozadu. Vyprážaný syr 4,50. Brúčko malé, áno. To sú také ľudovky ceny. Brinzové halušky za 5,90. Ty brďo. Tak tie budú veľmi málo šmajcnuté brinzov, alebo niekto nevie robiť trošku ekonomiku. Znamená, že mali by si premeniť Ukáž názov toto z brúško. ľudovka. Oj, môj 32 krásny. druhov píc. To si každá pizzeria nemôže dovoliť na toľko druhov píc. Ale evidentne pizza je tu highlight. No. Sa vám z vašej ponuky niečo vybrať. Podarilo. Ochutnám ten fiška burger, medovú pizzu, tu som mal kapustovú a neviem nejakú, musím vziať medová. Pizzu Dallas, Viva, no, bravčovú kotletu, carbonáru